Je tu ďalší diel série Rondogon Quiz, mám 5 životov, 6 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie a do striebornej úrovne mi chýba 145 bodov. To je pomerne veľa. Ktoré krajiny spolu bojovali v storočnej vojne? Francúzsko a Anglicko. Ktoré číslo príde na miesto otáznika? No. Čo znamená to číslo v strede? Keď všetky čísla dookola sčítam, tak vyzerá, že to bude to číslo v strede. 3, 7, 12, 60, 80, 90, 95. Tradičný americký peanut butter, jeli šeneč, obsahuje arašidové maslo a džem. V ktorom meste bol podľa Biblie Ježiš odsúdený na smrť? V Jeruzaleme nie. Už taká veľkonočná otázka. Na ktorej rieke sa nachádza prehraná nádrž Orlík na Vltave? Zakladateľ Samovej ríše bol povolaný obchodník. Ktorý kraj Slovenskej republiky leží najsevernejšie z týchto? Žilinský. No dáme Žilinský. Kto je autorom opery Čert a Káča? Antonín Dvořák, myslím. Ktorý herec hral doktora Strossmayera? Miloš Kopecký. V akom roku sa konala olympiáda v Nagane? 1900. 98. Akú značku piva má obľúbený herec Vin Diesel? Buď Div alebo Korona. Dám Korona. Toto malo prísť neskôršie. Momentálne mám plný počet životov. Ako sa volá manželka Tomáša Garrigua Masaryka Charlotte? To vytvoril sochu svätého Václava Myslbek. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Tie nepárne riadky vyzerajú byť také menšie. Menší súčet. Tak súčet druhého riadku 3, 5, 7, 15. Už tuto je už 17. Hneď. Bude po slupcoch to nejako, že by slupec 8 a 3 je 11, a 6 je 17, a 4 je 21. 11, 17, ani tak by to nešlo. Čo tu môžem hľadať? Aký súvis? 8, 22, 30, 51, 51 plus 64 je dokopy 115. 115 je horný riadok. Potom tu máme 5, 7, 15. 15, 15. Toto je koľko? 83, 90, 162. 62. Zatiaľ tam nič nevidím, žiadnu súvislosť. 8. Čo to môže byť? Alebo sčítať? 64 plus 8, 72, to by šlo, a to na iba na jednom. Osem, 3, 6, 4.
hlasovanie ostatných. Oni tvrdia, že by tu mala byť 9. 9 a 6 je 15, čiže 19, 26. 26. Prečo 26? Netuším, tak dáme to hlasovanie ostatných. Lipidy sú tuky, kde leží Cape Canaveral na Floride. Fyodor Michalevič Dostojevský napísal román Idiot. Najdlhší vnútorný orgán. Malo byť tenké črevo, nie? Má povedy na tri ďalšie úlohy. Sopka Hekla je na Islande. Koľko rozdielov na týchto dvoch obrázkoch? Slnko, iná farba, oči, takže jeden. Tvár vyzerá byť rovnaký. No. Ale je posunuté trochu. Tak dúfam, že sa berie aj to. Takže dve. Vták lečí opačným smerom 3. Toto je rovnaké. Iná vlajka 4. Na opačnej strane 5. Vták opačne 6. Iná farba 7. Chýba vták 8. Chýba tento vták 9. Chýba delfín 10. Iná plutva 11. Nie, že by som ešte na nejakú vec zabudol, ale vyšlo mi 11. Až 12. Iba 10. Dokonca navyše, to sa mi malo kedy stáva. Môžem teraz rýchlo skončiť, lebo keď dám nesprávne, mi pôjdu hneď dva životy preč. Takže červené je 5. Takže keď v rohu máme 5, 5, niečo, niečo a 7. Môže to byť 1, 1. Napadne mi ešte niečo iné, aby tu bolo 7 na konci. Pri dvojkách to nevychádza, pri trojkách nie, pri štvorkách nie, pri peťkách môže to byť buď 1-1 alebo aj 5-5. Uvidíme. Tak najskôr si dáme, že je to 1. Takže berieme to ako 5-1-1 je 7. Potom vedľa zelené sú 2, takže 2-2 a 1, keby sme dali, by vyšlo 5, takže tam vychádza jednotka, takže dáme, že zelené je, koľko som dohovoril, že 7, nie, červené bolo 5, aby nám tam vyšla 7, to mohli byť buď jednotky, alebo čo? Šesť, no, tak vyskúšame 6. Takže že modrá bude 6, potom vedľa bude 6, 12, 7, 1 nám zostala. 2 plus 2 sú 4, plus 6 je 10, plus 1 je 11. 1 nám zostala. Áno, takže je to 6. Modrá musí byť 6. Dobre, prežil som. Ešte stále mi hrozí strata dvoch životov. Teória vzniku vesmíru, veľký tresk. Keď napadlo japonsko-americkú základňu, bolo to nejako okolo Mikuláša, takže 7. december 41. Divoká rastúca forma cesnaku sa nazýva cesnak medvedí. Hlavné mesto Tuniska je Tunis. Dobre, prežil som aj toto, ale stále mi to hrozí. Kto vyhral Moto Grand Prix 2017? Vymeniť otázku. Koľko parov na kerybiček? T.
táto rybička a táto rybička nie sú rovnaké, plutva. Táto s touto vyzerá na to, že sú rovnaké, takže jedna. Táto s touto dve. Táto s touto tri. Táto s touto štyri. Päť. Ešte táto malá šesť. Aby to mohlo byť všetko, takže 6.